lovec a korisť. Volám sa Ramón Castillo. Vo svojej práci som najlepší, ale na mojej práci nie je nič pekné. Pracoval som pre FBI ako profesionálny lovec ľudí. Prosím, nezamieňajte si moju prácu s prácou rasistických vypatlancov, ktorí zo zábavy zabíjajú Afroameričanov. Keď mám povedať pravdu, ja lovím tých najhorších. Väčšina ľudí hľadaná FBI sú buď vrahovia, alebo podvodníci, ktorí spreneverili strašné peniaze. Môj prvý úlovok bol iracký terorista Saeed al-Ehrouchi, ktorý v roku 2003 ukradol tajné vládne dokumenty pri ozbrojenom prepade akejsi vládnej budovy. Ako rukojemníkov si vzal celý personál. Mňa ako ostreľovača tajne posadili na strechu nedalekého mrakodrapu. Asi hodinu tam s ním vyjednávali, no bolo to zbytočné. Keď sa situácia začala zvrhávať, do vysielačky mi partner povedal, že al-Ehrouchiho mám zabiť. Vedel som, že to robím pre bezpečnosť Spojených štátov a s týmto vedomím som stlačil spúšť svojej ostreľovacej pušky. Mozog al-Ehrouchiho sa rozprskol po okolí a všetko dobre dopadlo. Teda aspoň pre rukojemníkov, pokiaľ viete, čo tým myslím. No a toto som robil prakticky celý život. Zabíjal som teroristov a šialencov, príliš nebezpečných pre tento svet. Bol som v tom veľmi úspešný, vďaka čomu som medzi kolegami dostal prezývku Mr. Hunter, pán lovec. Do roku 2023 som odkrágloval vyše 500 ľudí. Najstrašnejší prípad, s ktorým som sa kedy stretol, bol prípad vraha, ktorý mučil a zabíjal malé deti. Unikal nám 5 rokov. Keď ho agenti FBI vystopovali, urobili v jeho sídle raziu, všetko obrátili hore nohami a keď ho našli, nemilosrdne ho rozstrielali. Nebudem tu prezradzať ďalšie detaily, lebo celá operácia bola prísne tajná. Stačí, keď dodám, že som sa z toho spamätával vyše roka. Myslel som si, že nič horšie ako tento šialenec, ktorý zabíjal malé deti iba pre svoje vlastné potešenie, sa mi za moju kariéru nestane. Ale veľmi som sa mýlil. Tento prípad totiž nebol to najhoršie, s čím som sa za svoju kariéru stretol. Končil sa rok 2023 a už som sa veľmi tešil na Vianoce. Hoci som v úvodzovkách policajt, to mám aspoň v dokladoch, tak sa mi podarilo vybaviť si na sviatky voľno. V tom ale ku mne a môjmu partnerovi Georgeovi vtrhol náš šéf s telefónom v ruke a vydesne vykríkol: "Počúvajte!" A nastavil telefón na hlasno. Ozval sa z neho vydesený ženský hlas, ktorý opakoval svoje meno. Margaret Wainwrightová. Kričala z plných pľúc do telefónu, že je u nej v dome príšera a všetko ničí. Už im vraj zabila aj psa. Kričala, aby sme tam niekoho poslali. Kričala zúfalo a bolestivo. Telefón zrazu zachrapčal a ostalo ticho. "No, pán lovec," povedal mi šéf. "Toto je robota pre teba. Vezmi aj Georgia." Nadiktoval nám adresu. A asi o 4 hodinu sme so samopalmi v rukách
a nožíkmi v púzdrách stáli pri dome nedaleko hustého borovicového lesa. Vyzeral strašne. Okná boli porozbíjané, dvere kto si vylomil a vo vnútri bolo všetko rozhádzané. George sa ku mne naklonil a opýtal sa: Nemyslíš, že to bude len puma alebo medveď? Prikývol som. Tá pani Wainwrightová mohla byť v šoku a puma jej preto mohla pripadať ako čosi iné, čo bežne človek nevidí. V tom sa zhorázval akýsi zvuk, ako by sa tam hore niekto alebo niečo pohybovalo. Pevne držiac samopaly sme vbehli dovnútra. Pri kraji schodov na horné poschodie sme si v kaluži krvi všimli akúsi zmes chlpov, mesa a kostí. To bol určite ten pes, ktorého pani Wainwrightová spomínala už po telefóne. Netreba si dodávať, že už bolo dávno po ňom. Vybehli sme po schodoch hore, očakávajúc to najhoršie. Pumu, alebo medveďa, alebo akéhokoľvek iného veľkého dravca, ktorý sa v týchto lesoch vyskytuje. No na hornej chodbe nebolo nič. Zrazu George zasičal: Sme ľudia to prdele. Nejaké zviera nám nebude robiť problém. A nabil samopál. Pomaly sme vošli do izby, odkiaľ sa podľa nás ozval ten zvuk. To, čo sme našli, ma vôbec nepotešilo. Celá dláška bola zabrízganá krvou a vnútornosťami. Netrvalo dlho a našli sme aj telo. Teda to, čo z neho zostalo. Pozerali sme sa na ohlodanú kostru asi ženy s chumáčom vlasov na zvyšku hlavy. No, povedal George, toľko k pani Wainwrightovej. Prišli sme neskoro, vzdychol som si. V tom sa z vedľajšej izby ozval hlas, ale nie taký, aký sme očakávali. Bol to tenučký, vydesený hlások malého dievčatka. Je tu bubák, pomôžte mi! Ševelil ten hlások. V tomto bode, pripravení na čokoľvek, sme vošli do vedľajšej izby, kde sa pod posteľou krčilo malé asi 8-ročné dievčatko. Ahoj, malá, pozdravil ju George. Akého bubáka máš na mysli? Toho za vami, povedala tá malá a zasunula sa ešte ďalej pod posteľ. V tom momente som sa bleskovo otočil a pohliadol do očí veci akoby vystrihnutej zo sci-fi hororu. Hľadel som na akúsi bizarnú kombináciu pavúka a hada. Dlhé asi 4-metrové telo. Malo po stranách chlpaté pavúčie nohy s ostrým pazúrom na konci. A na hadej hlave to malo 8 očí a dlhý zakrivený hrebeň. Na nič sme nečakali a začali sme potom omyle prírody striedať. Tá malá kričala od hrôzy, náboje z našich zbraní, ale donútili tú vec ujsť z izby dievčatka a zdrhnúť dole po schodoch. Zbehli sme dole za príšerou a George odvážne vošiel do rozhádzanej obývačky. Keď zmizol za dverami, zareval od bolesti. Vbehol som za ním a uvidel som toho hadopavúka s nohou zaseknutou v Georgeovom bruchu. Si predsa lovec! Zakričal George. Tá vec je len ďalšia korisť. Pomsti moju smrť, Ramon. To bolo posledné, čo z jeho úst kedy vyšlo. Padol na zem v momente, kedy mu tá vec celou silou vyrvala nohu z brucha. Mala ju zašpinenú od zvyškov jeho vnútorností. Hnev a žiaľ zo straty môjho parťaka ma akoby posilnili.
Zo zdemolovanej kuchynskej linky som zobral nôž a s neuveriteľnou presnosťou som ho príšere hodil do oka. Pribehol som k nej, vyťahol jej nôž z oka von a strelil som ju do brucha. Keď od bolesti otvorila ústa, nôž som jej cez podnebie bodol do mozgu. No ten ľutý boj ešte nemal koniec. Vedel som to. V ušiach mi stále znel Georgeov výkrik: Si preč, salovec! Rozhodnutý pomstiť Georgia, som chytil jeho samopal, čo pri ňom ležal, a cez vypichnuté oko som vystrieľal príšere do hlavy celý zásobník. Tá vec sa začala spínať v smrteľnom krči a po ďalšej dávke streľby som ukončil život tej bohapustej kreatúry. Ležalo to mŕtve na zemi. Ešte občas pohlo nohou alebo okom. Hneď vedľa môjho parťáka, ktorý zomrel len pár sekúnd pred ňou. Bohovská korisť, pomyslel som si, keď zabila Georgia a ja som to skoro schytal tiež. Netrvalo dlho a prišli federáli. Celé okolie dali uzavrieť a môj šéf mi so slovami Zaslúžiš si to doniesol fľašu whisky. Georgeovo telo odpratali a odviezli ho, aby mu zabezpečili dôstojný pohreb. Nech je mu zem ľahká. Aj keď sme sa od ranného veku nepoznali a spoznali sme sa až v branči, on bol asi najbližším človekom, ktorý v mojom živote mal blízko ku bratovi. Keď som uvidel to dievčatko po tom, čo mu federáli povedali, že môže prísť, čo si sa vo mne zlomilo. Ona prišla o všetkých a všetko. A ja som v tú noc tiež prišiel o človeka, ktorý mi bol najdrahší. O svojho brata v zbrani. V tom som si uvedomil, že som s tou malou mal viac spoločného, než sa na prvý pohľad mohlo zdať komukoľvek. Počas toho, ako som sedel na priedomí a popíjal zaslúženú whisky, som si k nej sadol a opýtal sa jej, ako sa volá. Carol, odpovedala. Logol som si z whisky a podľapkal som ju po chrbte. Bola si statočná. Povedal som jej, na čo sa na moje prekvapenie usmiala a objala ma. Po roku a pol od toho incidentu a po nekonečných vybavovačkách so sociálnymi úradmi sa mi malú Carol podarilo adoptovať. Každý predsa potrebuje rodinu. Či už sa živí ako lovec ľudí, alebo je to malé dieťa, ktoré stratilo svoju pôvodnú. Remeslo lovca ľudí som zavesil na klinec a začal som sa skúsiť socializovať, aby som Carol našiel novú mamu. Ja viem, znie to zvláštne a nebude to ľahké, ale viem, že tú pravú mamu jej už nikto nenahradí. Keď sa na svoju kariéru tak spätne pozerám, niečo mi dochádza. Pri love teroristov som sa vložil do postavenia pomyselného predátora a moje obete boli moja korisť. Vždy som mal oproti nim výhodu. Nikdy ani netušili, že na nich mierim zbraňou, dokým už nebolo neskoro a oni to nemali behom niekoľkých sekúnd za sebou. No s mojím posledným prípadom to bolo práve naopak. Ja a George sme sa ocitli v roli koristi. A tá vec, ktorá zmasakrovala Carolinu matku, bola lovcom. Pamätajte si jedno. Človek o sebe vyhlasuje, že je najdokonalejším tvorom prírody a že je na vrchole potravného reťazca. No nie je. Dávajte si pozor. Lebo nie všetky zvieratá na zemi musia byť nutne objavené a popísané. A ešte vždy sa môže v lesoch a v divočine nachádzať veľa predátorov nebezpečných aj pre ľudí. Viem to, pretože tá vec, ktorú som tam v tej noci videl, Tori, nepodobalo sa to ničomu,
čo by ste našli v akejkoľvek vedeckej knihe. Či už o plazoch, o pavúkoch, alebo o akýchkoľvek iných zvieratách. Skúšal som pátrať na internete, v archívoch, v odborných inštitúciách. Nič, čo som kdekoľvek našiel, sa nepodobalo tej odpornej kreatúre, ktorá ma pripravila o môjho brata a ktorú som nakoniec zabil. Carol mala šťastie, ale vy ho mať nemusíte. Dávajte si preto pozor. Niekedy sa z lovca môže veľmi rýchlo stať korisť.